Záverečný recept bude sladký, sýty a vynikajúci, ako od Peťky. Je tu jeseň, orechy a samozrejme, že tak ako aj každý rok, aj tento si urobíme perfektný orechový recept. A ako sa bude volať, Peťi? Bude to rýchly závin a môžeme ho spraviť aj s makovou plnkou, aj s tvarohovou plnkou. Upečieme si hneď všetky tri varianty, ale cesto bude rovnaké. Obohatíme ho netradične makom a postup bude jednoduchší ako pri klasických kysnutých koláčoch, kde vám zaberie najviac času práve spomínané kysnutie. Čím začneme? Trošku si zohrejeme to mlieko, aby sme tam roztrúsili to droždie. Dáme tam trošku múky, trošku cukru a nech to chvíľočku pracuje. Všetko to tam môžem dať? Zapneme si to, aby sa nám to zohrialo. Nesmie to byť vrelé, pretože by nám to tie kvasinky, ktoré sú v tom droždí, vlastne zabilo. Tu si zapneme na chvíľku. No a my zatiaľ, než sa nám zohrieva mlieko, môžeme si dať do misy robota všetky suroviny, ktoré vlastne budeme potrebovať. Tu už máme zmiešanú špaldovú múku, celozrnú aj hladkú. S makom. Ten mak je krásny a teda je aj zdravý v tom recepte. A keď budeme ten závin vlastne mať vytvarovaný, tak uvidíte tie bodečky maku v ňom. Že to bude veľmi pekné. Do múky si pridáme prášok do pečiva. Ten by sa mal rozmiešať v múke. Len tak zabalíme. Vlastne týmto aj zmiešame obidve múky, aj ten mak. Čiže je to taká zdravšia varianta závinu, keďže je tam aj celozrnná múka v tom použitá. Tu nám už sa zohrieva toto mlieko, to má byť len také vlažné. Môžeme do neho nasypať cukor, môžeš to zamiešať. Roztrusíme to, 1,5 kocky droždia je vlastne do celého receptu. Môžeš to len tak vymiešať na kašičku. Ono sa rozpustí za chvíľku. Trochu múky do toho. A ja zatiaľ môžem dať tieto suroviny do robota a môžeme miesiť cesto. Tento kvások bude pracovať len tak dlho, pokiaľ sa nám nevymiesi cesto. Mlieko. Máme to navážené podľa receptu. Dve vajíčka. Olej. Trošku soli. A môžeme to dať miesiť. No a budeme miesiť dovtedy, kým sa nám cesto nestane z neho taká homogénna, hladká hmota, neodlepí sa od stien nádoby. Ak by sa vám zdalo cesto suché, pridajte mlieko. No a keď sa nám spojili suroviny, tak pridáme kvások. Všetok áno? Všetok áno. Cesto budeme ďalej miesiť a potom ideme na plnku. Máme tu tri plnky. Orechovú, tvarohovú a makovú. Začneme orechovou plnkou. To znamená, že teraz všetko vlastne musíme zmiešať dokopy. Dám tam tento džem, pretože tým, že je tam cukor, keď pridáme mlieko, ktoré tam patrí, to mlieko máme teple, tak cukor sa roztopí a tá plnka by mohla byť riedka potom. A my do takýchto závinov potrebujeme plnku hustú, aby sa nám nepopraskali, aby sa nám nezdeformovali, aby nám to nevytieklo. Takže keď vidím, že ešte to znesie, tak ešte pridám trošku mlieka pomaličky. Ak by sa stalo, že niekto pridá veľa toho mlieka, že je to riedke, tak pridá len orechy. Sú to veľmi jednoduché plnky, nedá sa na tom v podstate nič pokaziť. Samozrejme. Tvarohová plnka si tiež vypýta svoju dávku lekváru, slivkového. Pravý slivkový lekvár by mal byť tiež veľmi hustý, ale keďže dávame mak do toho, zhruba v pomere 1:1, nezapracovali by sme ten mak do toho hustého lekváru, tak vtedy pridám ešte tento. Znovu konzistencia taká, aby nám to držalo na vareche. Tvarohová plnka má taktiež vlastnú špeciálnu surovinu, s ktorou sa spojí... A tu som si všimla, že máš krúpicu. Čo s ňou budeme robiť? Krúpicu tam prisypeme podľa potreby. Je tu pol kila tvarohu. Ja dávam na pol kila tvarohu dve vajíčka. Pridáme cukor. A práve cukor sa nám v tých vajíčkach rozpustí. To každý pozná, že zostane tá plnka riedka. Keby sme takúto plnku dali do
závinu, tak nám to splaskne, mm-hmm. vytečie a nebude to pekné. Takže tak, preto tá pridáme krupicu, aby nám krásne držal ten závin pokope. Ponky máme hotové, počkáme na cesto a ideme plniť. Akékoľvek cesto kysnuté sa dá miesiť týmto spôsobom. Chytíte, plesknete, preložíte. Plesknete, preložíte. Takto vymiesite aj sladké cesto, aj slané cesto, aj chlebík. Takže nemusíte sa toho báť, keď budete takto plieskať cesto 20 minút, 15. 20 minút. 15 možno. No treba nahradiť ten robot. Tak cesto bude krásne hladké vymiesené a nepotrebujete na chalupe mať žiaden robot. A susedia si budú myslieť, že ste robili rezne a vy pritom pečiete koláč. Tu máš valček a rozvalkáme na obdĺžnik. Mal by byť asi na šírku plechu. Malo by to cesto byť tenučké. Cítiš, aké je pevné, jak sa vracia, keď to valkáš? Ono povolí. Nenatieraj celkom po koniec, lebo tieto kraje si zahneme, aby sa nám to pekne rolovalo. Kraje si zahneme dovnútra, asi také 2 cm. A odtiaľ to budeme rolovať už. Pekne zrolovať, aby sme tam nemali medzery, také vzduchové bubliny. Čiže tak trošku pritlačiť, hej? Áno. Môžeš to tak pekne posúvať, že akoby uťahovať. Zarolujeme. Tieto konce, tento koniec, čo tu máš, tak toho ešte poscvakávaj. S prstami, aby nám tá plnka nevytiekla pri pečení. Dáme na plech a budeme piecť 30-35 minút. Áno, na 180 stupňov vo vyhriatej rúre. Vy si pozrite súťažnú otázku a stretneme sa až pri ochutnávke nášho tria. Pred pečením ešte nezabudnite narezať a potrieť, ale teraz už naša súťaž.